Pohodlne sa usaď, alebo si láni na miesto, kde sa cítiš úplne v bezpečí a pokoji. Nájdi si priestor len pre seba, kde ťa nikto nebude rušiť, kde môžeš byť len ty so svojím telom a svojím dýchom. Môžeš zavrieť oči, alebo ich nechať jemne pootvorené, ako ti to práve teraz vyhovuje. Niet správneho ani nesprávneho spôsobu. Je len tvoj spôsob. Tvoj jedinečný okamih. Začneme spolu dýchať. Najprv sa len nadýchni hlboko nosom. Cíť, ako vzduch prúdi do tvojich plúc, ako sa tvoja hruď jemne dvíja. A teraz pomaly vydýchni ústami. Nechaj všetok vzduch odísť. Nechaj ramená klesnúť. Ešte raz. Nadýchni sa hlboko, naplňaj svoje telo kyslíkom, životom, prítomnosťou. A vydýchni. Uvoľni všetko napätie, všetky starosti, všetko, čo teraz nepatrí do tohto pokojného momentu. S každým ďalším výdychom sa tvoje telo stáva ťažším, pokojnejším, uzemnenejším. Ako by sa pomaly ukladalo do mäkkého, teplého objatia zeme pod tebou. Cítiš, ako ťa zem nesie, ako ťa drží, ako ti dáva oporu. Nemusíš sa o nič snažiť, nemusíš nič držať. Môžeš sa úplne odovzdať tejto chvíli, tejto prítomnosti, tomuto pokoju. Dnes večer nie si tu preto, aby si niečo dosiahol. Nie si tu preto, aby si niečo zmenil násilím alebo silou vôle. Nie si tu preto, aby si bojoval. Si tu len preto, aby si bol prítomný, s telom, ktoré ťa celý život verne nesie. S telom, ktoré pre teba robí každú sekundu tisíce procesov, o ktorých ani nevieš. S telom, ktoré ťa miluje bezpodmienečnou láskou. A toto telo, tvoje múdre, inteligentné, verné telo, má svoj vlastný príbeh. Má svoje spomienky, nielen v mysli, ale v každej bunke, v každom tkanive, v každom orgáne. Tvoje telo si pamätá všetko. Každú radosť, každú bolesť, každý moment strachu, každý moment lásky. A niekedy, môj drahý priateľ, si telo ukladá tuk nie kvôli tomu, čo ješ. Nie kvôli kalóriám alebo metabolizmu. Nie kvôli genetike alebo lenivosti. Niekedy si telo ukladá tuk kvôli tomu, čo cítiš. Kvôli emóciám, ktoré boli príliš veľké na to, aby si ich mohol vtedy spracovať. Kvôli pocitom, ktoré si nemohol vyjadriť. Kvôli slzám, ktoré si nemohol vyplakať. Kvôli slovám, ktoré si nemohol povedať. Nie proti hladu tela, ale proti hladu duše. Nie proti fyzickému nebezpečenstvu, ale proti emočnej zraniteľnosti. Keď bola bolesť príliš veľká, keď ťa niekto zranil slovom alebo skutkom, keď si sa cítil odmietnutý, nepochopený, nevidený. Keď ti chýbalo bezpečie, keď si nemal kam ísť so svojou úzkosťou, so svojím smútkom, so svojím hnevom. Keď si bol dieťa a nikto ťa nenaučil, ako spracovať veľké emócie. Keď si bol dospelý a stále si nevedel, kde s tým všetkým. Tvoje telo urobilo to jediné, čo vedelo. Urobilo to najlepšie, čo v tej chvíli mohlo. Vytvorilo vrstvu. Ochrannú vrstvu.
bariéru medzi tebou a svetom, medzi tebou a bolesťou. Ako múr okolo starého hradu, ako pevnosť, ktorá ťa mala uchrániť, ako prikryvka v studenej zimnej noci, ako vankúš, ktorý tumí rany. Tvoje telo ťa milovalo tak veľmi, že vytvorilo ochranu. A možno si sa cítil bezpečnejší, keď si bol väčší. Možno si sa cítil menej zraniteľný. Možno si mal pocit, že tá vrstva ťa robí neviditeľným pre tých, ktorí by ťa mohli zraniť. A dnes večer, s hlbokou láskou, s nehou, s úctou k tvojmu telu a k jeho múdrosti, môžeš povedať: ďakujem ti, moje milované telo. Ďakujem ti, že si ma chránil, keď som to najviac potreboval. Ďakujem ti za každú vrstvu, ktorá ma držala v bezpečí, keď som nevedel, ako sa ochrániť inak. Ďakujem ti za tvoju vernosť, za tvoju lásku, za tvoju snahu. A teraz, jemne, s najväčšou láskavosťou, akú len môžeš cítiť, môžeš svojmu telu povedať: už nemusíš. Už nemusíš ma chrániť takýmto spôsobom. Už nemusíš držať tie staré vrstvy. Už nemusíš sa báť. Pretože všetko, čo bolo kedysi bolestivé, už prešlo. Tie momenty už nie sú tu. Tí ľudia už nemajú nad tebou moc. Tie situácie sa už nestávajú. To, čo ťa kedysi zranilo, je už za tebou. Môže to byť ešte v spomienke, ale nie je to už v prítomnosti. Ty si tu, teraz, v tomto momente, silnejší než kedykoľvek predtým, vedomejší, múdrejší, schopnejší. Máš nástroje, ktoré si predtým nemal. Máš skúsenosti, máš pochopenie, máš schopnosť vybrať si, máš hlas, máš hranice, máš právo povedať nie, máš právo odísť, máš právo chrániť sa inak. Predstav si teraz, ako sa tvoje vedomie, tvoja prítomnosť, tvoja láskavá pozornosť pomaly rozlieva do každej časti tvojho tela. Ako teplá, zlatá, liečivá vlna svetla. Svetlo, ktoré je čisté, jemné, bezpečné. Svetlo, ktoré prichádza z tvojho vlastného srdca, z tvojej vlastnej múdrosti, z tvojej vlastnej lásky k sebe samému. Začína to v tvojom srdci, v centre tvojej hrude. Cítiš tam jemné, teplé žiarenie, pulzujúce, živé, plné života a lásky. Je to tvoja vlastná energia, tvoja vlastná sila. A táto energia sa začína pomaly rozlievať. Rozlieva sa do tvojich pliec, uvoľňuje napätie, ktoré si tam možno ani neuvedomoval. Rozlieva sa do tvojich ramien, do lakťov, do zápestí a do špičiek prstov. Každá bunka v tvojich rukách prijíma túto liečivú energiu. Rozlieva sa dole do tvojho brucha, do oblasti, kde si možno držal toľko emócií. Do žalúdka, kde sa usadila úzkosť, do čriev, kde sa ukryl strach, do obličiek, kde sa zadržala stará bolesť. Všade tam teraz prichádza toto jemné, zlaté svetlo a hovorí: už je bezpečne, môžeš uvoľniť.
Rozlieva sa do tvojich bokov, do oblasti bedier, kde si možno nosil pocit, že nie si dosť dobrý. Do stehien, ktoré ťa celý život nesú. Do kolien, do lítok, do chodidiel, až do každého prsta na nohách. Celé tvoje telo je teraz naplnené týmto jemným, liečivým svetlom. A všade, kde tvoje telo kedysi vytvorilo ochranu, všade, kde si držal emočný tuk, všade, kde si mal pocit, že potrebuješ bariéru medzi sebou a svetom, tam teraz prichádza toto svetlo a jemne, veľmi jemne šepká. Už je bezpečné. Môžeš uvoľniť. Nemusíš sa báť. Si v bezpečí presne taký, aký si. Každá bunka tvojho tela počúva. Každá bunka prijíma túto správu. Každá bunka sa učí novému spôsobu bytia. Učí sa, že bezpečie neprichádza z napätia, ale z uvoľnenia. Že ochrana neprichádza z tvrdosti, ale z prúžnosti. Že sila neprichádza z múrov, ale z otvorenosti. Bezpečie je v prítomnosti, v dýchaní, v tomto momente, v spojení s telom, v uvedomení si, že práve teraz, v tejto chvíli, si v poriadku. Nič zlé sa nedeje. Môžeš dýchať, môžeš byť, môžeš existovať bez boja. Predstav si teraz, ako tie staré ochranné vrstvy, ktoré tvoje telo vytvorilo s láskou a starostlivosťou, začínajú pomaly, veľmi pomaly meknúť. Nie násilne, nie rýchlo, ale prirodzené, organicky, v dokonalom čase tvojho tela. Ako sneh na prvých lúčoch jarného slnka. Vidíš to? Ako sa sneh nezmizne okamžite, ale pomaly, kvapku po kvapke, sa mení na vodu. Ako sa ľad stáva tekutým. Ako zamrznutá pôda, ktorá celú zimu spala, sa prebudza na jar a opäť sa stáva mäkkou, úrodnou, živou. Takto sa aj tvoje telo môže transformovať. Bez boja, bez nátlaku, bez násilia voči sebe samému. Prirodzene, v harmónii so svojou vlastnou múdrosťou. Tvoje telo presne vie, ako to urobiť. Má v sebe vrodený program na liečenie, na regeneráciu, na návrat do rovnováhy. Nemusíš to kontrolovať. Nemusíš to riadiť. Nemusíš to nútiť. Nemusíš sa o nič snažiť. Stačí, keď dovolíš. Stačí, keď sa uvoľníš. Stačí, keď dôveruješ. Nadýchni sa teraz ešte hlbšie. Naplň svoje plúca životom. A pri výdychu si predstav, ako uvoľňuješ starú potrebu chrániť sa. Ako vypúšťaš von staré presvedčenie, že musíš mať okolo seba múr. Vypúšťaš starý strach, že nie si v bezpečí taký, aký si. Nadýchni sa znova a pri výdychu uvoľni staré napätie. Všetko napätie v ramenách, v čelusti, v bruchu, v bokoch. Všetko napätie, ktoré už nemusíš držať. Nadýchni sa a
A pri výdychu uvoľní starý strach. Strach z odmietnutia. Strach z bolesti. Strach z toho, že ťa niekto zraní. Tento strach už nemusíš niesť. Nadýchni sa a pri výdychu uvoľni starú bolesť. Bolesť z detstva, bolesť zo vzťahov, bolesť zo situácií, ktoré ťa formovali. Táto bolesť už nie je súčasťou tvojej prítomnosti. Možno si v minulosti myslel, že ak budeš menší, ak budeš tichší, ak budeš menej viditeľný, budeš v bezpečí. Možno si naučil zmenšovať sa, ak by si nezaujímal príliš veľa priestoru, aby si nikoho neobťažoval, aby si nebol na obťaž. A možno tvoje telo na to reagovalo tým, že ťa urobilo väčším, aby si predsa len mal nejaký priestor, aby si bol videný, aj keď nie tak, ako si želal. Alebo možno si myslel opak. Možno si myslel, že ak budeš väčší, ak vytvoríš okolo seba vrstvu, nikto sa k tebe nedostane. Nikto ťa nedokáže zraniť. Budeš ako pevnosť, nedobytný, nedotknuteľný. A tvoje telo poslúchlo. Vytvorilo tú vrstvu, tú ochranu. Oboje bola múdrosť. Oboje bola láska. Oboje bol pokus o prežitie, o ochranu, o bezpečie. Tvoje telo nikdy nebolo tvoj nepriateľ. Vždy bolo tvojim najvernejším priateľom. Robilo to najlepšie, čo vedelo, s informáciami, ktoré malo. Ale dnes už vieš, že skutočné bezpečie je niekde inde. Nie vo veľkosti, ani v malosti. Nie v skrývaní sa, ani zbrnení. Skutočné bezpečie je v prítomnosti, v dýchaní, v spojení so sebou samým, v schopnosti cítiť svoje emócie a nechať ich prejsť, v schopnosti povedať pravdu, v schopnosti stanoviť hranice, v schopnosti milovať seba samého. Polož si teraz ruku na srdce. Cíť pod dlaňou teplotu svojho tela. Cíť, ako tvoje srdce bije. Stály, rytmický, verný úder. Tento úder je tvojim životom. Každý úder hovorí: si tu. Si živý. Si dôležitý. Máš právo byť. Toto je tvoj život. Práve teraz. Tento moment. Toto dýchanie. Toto tlkotanie srdca. Toto teplo tvojho tela. Táto prítomnosť. To je všetko, čo máš. A to je všetko, čo potrebuješ. A v tomto momente si v bezpečí. Môžeš sa pozrieť okolo seba aj so zatvorenými očami, vnútorným zrakom a uvedomiť si: práve teraz mi nič nehrozí. Práve teraz môžem dýchať. Práve teraz môžem byť. A keď si v bezpečí, môžeš uvoľniť. Môžeš pustiť. Môžeš dôverovať. Môžeš dovoliť svojmu telu, aby sa zmenilo. Nie preto, že ho k tomu nútiš, ale preto, že mu vytváraš priestor. Nie preto, že s ním bojuješ, ale preto, že ho miluješ. Predstav si teraz, ako každá bunka tvojho tela dostáva novú správu. Nie príkaz, nie rozkaz, nie musíš. Len jemnú, láskavú pripomienku. Šepot z tvojho vedomia do tvojho podvedomia. Z tvojej mysle do tvojho tela. Môžeš uvoľniť.
Už je bezpečné. Môžeš pustiť. Už to nepotrebuješ. Môžeš sa zmeniť. Ja ťa podporím. A bunky počúvajú. Tvoj metabolizmus počúva. Tvoje hormóny počúvajú. Tvoj nervový systém počúva. Celé tvoje bytie prijíma túto novú informáciu a začína sa podľa nej prestavovať. Metabolizmus sa prebúdza z dlhého spánku. Začína fungovať efektívnejšie, prirodzenejšie. Hormóny sa harmonizujú, vyvažujú, nachádzajú svoju prirodzenú rovnováhu. Štítna žľaza, nadobličky, pohlavné hormóny, inzulín. Všetko sa začína ladiť do súladu. Telo začína prirodzene uvoľňovať to, čo už nepotrebuje. Nie je násilné, nie je rýchlo, ale postupné, bezpečné, zdravo. Bunka po bunke, deň po dňom, v dokonalom rytme, ktorý len tvoje telo pozná. Nie preto, že bojuješ, ale preto, že dovoluješ. Nie preto, že sa nútiš, ale preto, že sa uvoľňuješ. Nie preto, že nenávidíš svoje telo, ale preto, že ho miluješ. Nie preto, že chceš byť niekto iný, ale preto, že chceš byť plne sebou. A toto byť plne sebou znamená byť v tele, ktoré je zdravé, silné, živé, plné energie. V tele, ktoré nemusí držať staré emócie. V tele, ktoré môže tiecť, pohybovať sa, tancovať životom. V tele, ktoré je domovom, nie väzením. Zostaň tu ešte chvíľu. V tomto hlbokom, pokojnom priestore, kde niet času, kde niet nároku, kde niet tlaku, kde je len ty a tvoje telo a tento svätý moment prítomnosti. V tomto priestore sa nič nemusí diať. Niet agendy, niet cieľa, niet výsledku, ktorý by si musel dosiahnuť. Tvoje telo môže len byť, oddychovať, regenerovať, liečiť sa. A v tomto byti, v tomto dokonalom pokoji sa môže transformovať. Transformácia neprichádza z úsilia, ale z uvoľnenia. Zmena neprichádza z boja, ale z prijatia. Liečenie neprichádza z nenávisti, ale z lásky. Každým dýchom dovoluješ, každým tlkotom srdca uvoľňuješ. Každou sekundou sa tvoje telo učí novému vzorcu, novému spôsobu bytia, novej pravde. A táto nová pravda je jednoduchá. Si v bezpečí. Si milovaný. Si hodný. Si dosť dobrý. Presne taký, aký si. A môžeš sa meniť nie preto, že nie si dosť dobrý, ale preto, že si živý. A život je pohyb. Život je zmena. Život je rast. A keď budeš pripravený, keď to bude pre teba ten správny čas, môžeš si túto múdrosť, túto lásku, tento pokoj vziať so sebou. Do svojho spánku, kde tvoje podvedomie bude pokračovať v tejto hlbokej, liečivej práci. Do svojich snov, kde sa budú spracovávať staré vzorce a vytvárať nové. Do svojho zajtra, do svojich dní, do svojho života.
Tvoje podvedomie teraz už vie. Dostalo novú informáciu, nové nastavenie. A bude s tým pracovať aj keď spíš, aj keď žiješ svoj bežný deň, aj keď si to neuvedomuješ. Pretože tvoje telo je múdre. Tvoje telo vie. Vie, že ochrana neprichádza z vrstiev, ale z prítomnosti. Vie, že bezpečie neprichádza z napätia, ale z uvoľnenia. Vie, že sila neprichádza z brnenia, ale z pružnosti. Vie, že krása neprichádza z dokonalosti, ale z autenticity. A vie, že tvoje telo nie je tvoj nepriateľ. Nikdy nebolo. Vždy bolo tvojim najvernejším priateľom. Tvojim spoločníkom. Tvojim nositeľom. Tvojim domovom. Pomaly, vo svojom vlastnom čase, bez náhlenia, keď budeš pripravený, sa môžeš vrátiť. Vrátiť do tejto miestnosti, do tohto času, do tohto momentu. Môžeš začať jemne pohnúť prstami na rukách, cítiť, ako sa do nich vracia pohyb. Pohnúť prstami na nohách, pohnúť zápestia, pohnúť členkami. Môžeš pootočiť hlavu na jednu stranu, potom na druhú, jemne sa pretiahnuť, ako sa tiahne mačka po spánku. Zhlboka sa nadýchnuť a s výdychom vydať nejaký zvuk, ak sa ti chce. A keď otvoríš oči, budeš tu. Prítomný, vedomý, v pokoji. S telom, ktoré ťa miluje. S telom, ktoré ťa počúva. S telom, ktoré sa učí novému spôsobu bytia. S telom, ktoré už nemusí chrániť bolesť, pretože bolesť už prešla. Pretože ty si tu. Silný, vedomý, prítomný a pripravený žiť svoj život v plnosti. Ďakujem ti, že si dal tento čas. Ďakujem ti, že si dovolil. Ďakujem ti, že miluješ svoje telo. A ďakujem tvojmu telu, že ťa nesie. Každý deň, každú sekundu. S láskou.